Ani tieto Vianoce... Ja som tajtrlí, ty chceš tajtrlí. ...nesmie chýbať klasická česká rozprávka... Mám ťa ráda ako súl. Súl? Řeknu súl, zahrám! O tom, že bez soli a lásky... Víc nemáš? Mám, ale nedám. ...sa žiť nedá. Teď se ukáže, jestli je súl na zlato. Bol raz jeden kráľ. Na štedrý večer o 20:20 na Jojke.